Vítajte u mojho nového videa. V tomto videu ilustrujeme novú záhradku, to je čisté smetisko, takže ideme začať. Zoberieme si diežnú pasku a ideme posledný to. Dávame si omehu a potom to budeme. Spravíme si to nejako pekne, aby to bolo pekne nejako takto random rozházané. Toto je hnus. Môžeme si to spraviť tak, že budú rád spraviť Mr. Karol, lebo už mám veľmi veľa, už veľký, budú z nich dali na stranu, už mám veľa kovodánkov, spravím si tak všetkému, aby to bolo dobré, aj celku, aby všetci mali takto skoro denní, budem si tak snažiť, aj keď bude ďalšia veľkosti rubino, iba ďalšie informácie o veľké aha. Ja by som dal čisto veľký z tohoto, tam semka, bez seba, tak, pekne. No, začal by som ako prvé, ešte semka, nie, dáme semka, Mr. Karol. Je na to pekne takto, tak, dáme takto. Ten mám naozaj. Keď si hľadám do toho, nie, no, neviem, či si to veľmi radi, ale mohli by byť. Potom si ideme také tohoto, tento neviem, kde dám toho, ešte to aj nejaké úplný. Toho, som neviem, dám nejaké, zoberiem nejaké si idem, si zoberiem vyzerá, na, také, tu mám savo, tu semka pekne, zobral by som ho. Trochu nasýňu a dáme to takto semka. A teraz ešte musíme, nebude to zase veľké, bo tam môžeme to, áno, dáme tam tohoto. A tam bude iba samotná tá ona, tam do stredu, takto. My sa toto do stredu potrebujeme. A druhá by sa mohol staviť s kokotami. Keď pôjdeme na to Mr. Karol, a tí listy dáme tam potom sa strede. Tu nemám veľa. Nie. Na to pekne. To 7 dokopy. Máte dámky. Koľko dá to tak vypadá, to tak by to malo. Áno, pekne ten takto, ne? Dobre. Teraz tenka. Neviem, koľko mám musím vymenil. Aha, máme 3. Takže si tam to dám takto takto. Tak. Ja som si potrčil stopu. Neviem zašlo. No, potom môžem testovať. Sme teraz tomatrivo. Tomatrivo nemám veľa. Máme nejakých 6. Potrebujem ich 7. Teraz 5. Alebo neviem to povedať. Mám Mr. Karol. A už nemám. Dám to semka takto ešte 5. A to je taký veľko, to sa bude predstavím. No, nebudem veľký, ale taký veľký je. Teraz tu máme, tak som zobral asi sredino. Ani tu taký. To hovorila. Tento taký opravil. Potom sa budeme zmotať. Tu mám. Teraz sa dám na tieto kraje Mr. Karol. Dobre. To pôjde. Dobre. Toto také vypadá.
Słuchajcie, musím teraz ešte neviem ako, ale nejako to pôjde. Mango. Lenka, pekne. Asi mám mango. Słuchaj. No to chyba. Poďte sa mango dám. Tak, poďte sa. Ale toto. Táto je taká pekná. Dobre, to się to troszkę przestało, nie? Tak posłownie i teraz to najbardziej się wiedzą, także wtedy się nie stykał, wiecie, bo mało. Teraz tak, dobre. Damy się jedny. Co damy? A jedny damy to tak. No. No to wypada całku peknie. Całku peknie. Ten remix jest całku papierowy. To tak po to będzie dawać, że to będzie potrzebne. To jest jak się... To jest na 49. Nie to tylko takie skoro przybliżne w każdemu. A teraz nie wiem to, tento brain rot, on je vždycky, keď je błąd, keď tam dáte błąd, tento brain rot, to je bot, 100% tak samo, a nie wiem co z tym, gdybyśmy wam mogli dać do syntezy, napiszcie do komentára svoj nickname v Robloxe, ja takového z vás vyberiem a toto by bolo asi všetko pre dnešné video, tak sa zatiaľ majte a užívajte toto video, dajte like a odber.